Tiež sa pozeráte do chladničky a hovoríte si, nič tam nie je? Skutočne? Z toho, čo máte doma, si z Hellmann's vždy môžete pripraviť šalát. Alebo uvariť cestoviny s krémovou omáčkou. Môžete dokonca pripraviť chutnú zapečenú cukinu. Nech už vám v chladničke zostalo čokoľvek, dokážete viac, ako si myslíte. Hellmann's. Jedlo je príliš dobré na to, aby sa ním plitvalo.